What's boys grills, vítajte pri dnešnom videjku a verte mi, že dnešné videjko bude na veľmi smutnú notu, pretože sa dozvieš pravú černotu, ktorá beha medzi prohráčmi a verím, že po dopozraní tohto videa už vôbec nebudeš chápať, čo sa na proste nedie. Čiže bez väčšieho zdržovania, poďme sa na to vrhnúť. Takže ako asi sám vieš, tak na to, aby si vlastne si zahral turnaje, nepotrebuješ nič okrem čempiona, OK? To je celkom jednoduché, buď si čempa dáš sám, alebo ti pomôže kamarát, takže hrať turnaje, povedzme si vo Fortnite nikdy nebolo náročné Ne. Oproti hram ako je Counter-Strike alebo podobne, kde na tie turnaje musia pozvať, tak si myslím, že tu je to úplne, úplne jednoduché, čo je samozrejme pravda. No a čo je teda problém? Ako asi sám vieš, Fortnite nevyužíva klasický anti-cheat, ktorý je build-in, podobne ako Valorant a podobne, ale využíva svoj anti-cheat, ktorý sa volá Easy anti-cheat. OK, nielen, že ten anti-cheat má v názve jednoduchý, ale roky rokuce si ľudia mysleli, že funguje v pohode, pretože povedzme si pravdu. Videl si niekedy vo Fortnite cheatera? Ja tiež nie. Čiže povedzme si, že antičít asi musí mať, musí niečo robiť, že? Keďže sme cheaterov nevideli. Čo keď ti poviem, že celý čas tam tí cheatery boli, len boli schovaní? Uh... Poslednou dobou beha nový cheat na proscene, ktorý sa volá Easy Aim. Čo robí Easy Aim je to, že ti slightly upravuje mierenie, to znamená, že keď strieľaš miesto toho, aby si mieril len jakéby na neho, tak mu dávaš aj do hlavy. A je to niečo ako keby si hral na kontrolery na počítači. Lenže aj keď to znie jednoducho, je to oveľa ťažšie. Mám tu niekoľko príkladov, kde ti viem vlastne ukázať, ako, ako soft aim vyzerá, aby si ho v praxi mohol, mohol vidieť a pozrieť sa na to. Čiže verím, že, verím, že dosť pochopíš a uh, je tu toho dosť. Najväčší problém tohto anti-cheatu je, že ho ľudia doslova predávajú za, za 20 eur, čo si myslím, že je ako už k smiechu. Čekuj, čo urobí týpek. Mierí, mierí, od neho, hej, má to nastavené, mierí od neho doslova, že od neho, ale tú hlavu mu stále dá. Aže problém je, že keďže, keďže tento antičít vlastne, keďže tento čít robí to, že ti neflikuje, to znamená, že miesto klasických aimbotov, kde vlastne ti to na tú hlavu flikne, tak tento ti len nejaké by zamiera, aj keď mieríš vedľa, tak ti stále tú hlavu dá. Čo ešte nebezpečnejšie, hej, pozri. Bude mieriť doslova od neho a tú hlavu mu dá. Čiže to si myslím, že ako úplne, úplne odveci. No a nechcem, aby ste toto video brali, vieš, ako nejaké, nejaké povzbudzovanie, aby ste si tento čít išli stiahnuť, pretože nezabudni, že keď ti na to prídu, tak ti stále hrozí ban, to znamená, že stále môžeš dostať permu na svoj účet. Lenže čo je najväčší problém momentálne je to, že veľa prohráčov, ako sám vidíš tú hlavu, zneužíva na turné. A hovorí sa, že z FNCS, ktoré sa teraz hralo, tak Soft Aim z tej top stovky používalo až okolo 30 ľudí, čož povedzme si je extrém, hej, 30 ľudí, chalani, z 100, wow, to sú už extrémne Čísla. Dokonca aj ľudia, ktorí boli na World tak už sa priznali, že tieto cheaty používali. Takže čo ďalej, čo ďalej očakávať? Mám tu dokonca aj české pr príklady. Jeden z Čechov vlastne si kúpil tento cheat, údajne, samozrejme, ja mám to potvrdené, len som počul. No a vznikajú celkom fany klipy, vlastne, že čo sa deje. <laughs> takže, takže môžeš si to aj sám pozrieť, pretože ja sám si myslím, že ako je to, je to celkom fany. Nechcem, nechcem hovoriť meno, vieš, aby som typkovi nerobil problémy alebo tak, ale, ale actually je to, je to dosť fany. Takže Takže, takže čekuj to. V podstate, v podstate sa voči tomu nedá brániť, pretože povedzme si pravdu, hlavy dostaneš tak či tak. Čiže príde ti, ako keby si hral proti kontroleru, aj keď hráš proti niekomu na počítači. Čiže je to, je to zaujímavé pozerať. No ale tu, tu, nastáva ten problém, pretože povedzme si pravdu, keď, keď proste už Fortnite turnaje nie sú o tom, čo bývali. Pretože vlastne čo podrieš na to, aby si bol dobrý vo Fortnite? Podrieš dve veci. V klasickom CS podrieš jednu vec a to je aim. V Fortnite to sú dve veci a to je aim a build. No a čo keď poviem, že v poslednej dobe sa expozuje viac a viac ľudí, ktorí majú nastávanie makra, to znamená, že to, čo ty musíš postaviť, tak oni majú na dve tlačítka. Takže stávanie už duplom, že nie je o tom, čo bývalo. A stačí ti stlačiť na myške dve, tri tlačítka, máš postavenú väžu, čiže tam ako o sa ani baviť nemusíme. A čo sa týka aimu, tak všetci používajú teraz soft aim, pretože to je cheat, ktorý za 20 eur je doslova undetected, že doslova proste nevie ani Fortnite, čo má robiť. Čím ďalej viac proste cheaterov sa objavuje s týmto, čiže jedine, že dajú silnejší anti-cheat, pretože to je jediná možnosť. Problém je, že viac a viac ľudí vyšlo najavo s týmto soft aimom. Dokonca aj jeden týpek, ktorý Jak už som spomínal, hral uh, ten obrovský turnaj, čož bol World Cup. <coughs> Jeho meno si teraz neviem vybaviť, to bolo niečo kv, kv dačo, tak sa volal nejako. No a myslím, že on už actually má ban, keď sa nemýlim, že on sa aj priznal. K quit sa volal. K a quit. Takže on sa už myslím, že aj poznal, p, priznal, že používal soft aim dlhú dobu a že mu na to proste nevedeli prísť. Čiže to bola tiež taká funny vec, že proste typek dva roky čítoval a nezistili mu to. No vezme si, koľko ľudí ešte môže čítovať, pretože toto spustí novú éru vlastne obviňovania ľudí. Doslova aj ľudia, ktorí teraz budú ležiť, budú obviňovaní z toho soft-aimu. ti o tom, že táto kauza je nová, väčšinou všetko je staré, staré pár, pár dní alebo hodín. Keď si napíšeš soft aim, tak ti to vyblikne väčšinou pár dní staré veci, že fakt ako jedna sa o 3-4 dní starú záležitosť, čiže vermi, že z tých novších vecí je to fakt ako to najnovšie, čo môže byť. Aby som bol strašne zvedavý na tvoj názor, čo si o tom myslíš, pretože povedzme si... Nie je fér voči ľuďom, ktorí sa reálne snažia vieš, hrať turnaje, že nebudú mať šancu, pretože poraziť niekoho to bude stavať ako gát na myši, alebo proti niekomu, kto bude mieriť ako gát vďaka programu, proste nevyhráš. Problém všetkých Fortnite turnajov je v tom, že keďže teraz väčšinou je korona, tak všetko je online. No a všetci sedia doma za svojim počítačom, so svojim počítačom, so svojimi nastaveniami, so svojimi vecami. Čiže overiť, či niekto čítuje, je v podstate nemožné, keďže zapojiť sa môže hoci kto. A bojím sa, že z Fortniteu sa pomaly bude stávať, rozumieš, má druhé CS, kde pomaly nezapneš zápas bez čítov, bez číterov, pretože ako povedzme si, čím viac ľudí vychádza najavo s tým, že toto používa, tak tým viac ja sa bojím ešte, koľko ľudí sa skrýva, vieš, a koľko ľudí ešte môže tajiť, že s tým má niečo spoločné. Uh, bolo aj jedno video, kde Bugha dokonca expo expozoval pár ľudí, ktorí, ktorí čítovali a dokonca aj vtipná myšlienka, kde Bugha uh, sa smial z toho, že prečo ľudia používajú soft aim a jeho teammate len tak <coughs> sa pousmiali, samozrejme, takže dáme tiež niečo podozrivého. Ja si myslím, že poznať Poznať doslova, či niekto čítuje, môžeš jedine tak, že si proste fakt... No ako pozrieš replay a sleduješ, jak mierí. Lenže problém je, že replay sú 16-týkové. Ako asi sám dobre vieš, čo, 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 neviem či vieš, ale uh, servery vo Fortnite sú bežné servery, sú 32-týkové. To znamená, že ty hráš na 32-týkovom servery ale replay sú len 16. To znamená, že kopu krát sa ti stane v replay, keď budeš pozerať, že typek mierí niekam do oblak, ale stále ti dá hlavu. už môže byť aj legit, rozumieš ma, lenže vzhľadom na low počet tikov sa to ani pozrieť nedá, pretože to je doslova zasekané tie replay. Už kopu krát sa ti aj stalo určite, že si pozeral turnaje. No a tam sa tí typci doslova teleportovali takéto kvôli tomu, že proste tento nestíha, vieš, nejako zaznamenávať. No a ja si hovorím, že ako to bude ďalej, vieš. Pretože keďže v replay vlastne neuvidíš, ten typek čítuje, Fortnite proste nemôže zobrať a z replayu posúdiť, či niekto čítuje. Pretože to je nemožné, pretože tam sa im doslova budú teleportovať na movingách. Na movingách, keď si Fortnite pozrie replay ako hráš, tak sa im budeš presúvať hej, po sekundách. Čiže tam poznať, či niekto či to je nemožné. A preto si povedzme, že aj človek, ktorý tu napríklad v Česku fakt zaplatil 20 eur za to, aby mu ten program poslali a či tak už nejakú dobu a stále mu na to neprišli, tak sa, sa fakt začínam bať toho, či toto nebude fakt nová éra, rozumieš ma, čítovania. Pretože, pretože keď je to fakt tak easy ten čít získať, vieš, že niekomu dáš proste 500 korún a môžeš vyhrávať turnaje, tak ja som zvedavý, kam až sa to dostane. Takže očakávaj, očakávaj, že určite s týmto bude ešte viac drám, než len toto. Toto je zatiaľ také predbežné info, aby si vedel, čo všetko sa deje, či už o makre, koľko ľudí sa expozlo s makrom. Makro bolo také prvé štádium toho všetkého, to znamená, že makro, povedzme si, v tom, v tom ľudia ešte boli nevinní, hej, že ako aj keď si podvádzal stávaním na myške, tak väčšina ľudí proste makro využívala hlavne na klipy, hej, na YouTube, čiže tam to nejak nehrotili, hej, myslím toho Serpenta, že práve keď používali makro, vieš, do, do klipov na YouTube, tak vieš, vo, vo so go, vieš. Keď chcel mať nejaký krajší klip, tak OK, ale cheatovať na turnajoch, vieš, a ešte za to byť platený, a povedzme si pravdu, Fortnite neplatí, hej, vizitku do McDonaldu. Tam, tam máš doslova tisíce a tisíce eur, čiže... Pff, ako, neviem si predstaviť, koľko peňazí, rozumieš, že ma Fortnite vyplatil cheaterom, alebo koľko ešte vyplatí. Čiže ako už som hovoril niekoľkokrát, napíš mi na to svoj názor dolu do komentárov, pretože by som bol zvedavý, čo práve ty mi na to povieš, pretože tvoj názor je pre mňa neskutočne dôležitý. A poďme sa spolu rozlučiť. Ja ti viac než ďakujem, že si toto videjko dopozeral do konca. ti budem strašne rád, keď na ňom zanecháš like a hodíš odber, pretože tým podporíš moju tvorbu, pretože som jediný vieš Česká, ktorý sa ťa snaží informovať aj o tých negatívnych veciach, okrem tých pozitívnych vieš. Čiže snáď som ti aspoň trošku v niečom pomohol, vieš, niečo osvetliť a podobne. Takže samozrejme, a Budem neskutočne rád, keď ma budeš chcieť podporiť aj iným spôsobom. Môžeš dojsť do item shopu, zadať tam kód Halien, nemusíš, ale bol by som veľmi rád, hej. Možno ti to zvýši aj bez šítov Tak a toto už je pre dnešné videjko všetko. Ďakujem a krásny zvýšok dňa.